Vážení občania, ako som vás už informoval v predchádzajúcich častiach monitoru, bola spustená do plnej prevádzky fotovoltaická elektráreň. Dnes vyrábame už 54% denne výkonu, ktoré potrebuje náš podnik. Takže naše hybridné vozidlo je nabité po skončení pracovnej doby touto elektrárňou a ešte aj celý chod firmy cez deň je ňou zabezpečený. Takisto stále prebiehajú práce na kosení, polievanie verejnej zelene, oprava verejného osvetlenia a rozhlasu. Keďže bolo v júli a v auguste dovolenkové obdobie, náš podnik nepretržite fungoval vrátane zberného dvora, zahájené označovanie zberných nádob v Rudne nad Hronom už bolo úspešne ukončené a v súčasnosti sa zbierajú dáta. Začiatom mesiaca august sme spustili elektronické označovanie smetných nádob aj v našom meste a v prímestských častiach, ktoré v súčasnosti stále aj prebieha. Do dnešného dňa máme celkovo označených smetných nádob zhruba 700 kusov. Boli sme súčinní aj pri poskytovaní našich služieb pri športových a kultúrnych podujatiach, letných festivalov. Aktuálne máme aj doplnený pracovný tím. Ďalšou mojou víziou je zakúpenie technológie na úpravu odpadu a pomoc pre našich pracovníkov, teda triediacej linky. Ak všetko dobre dopadne, tak už koncom októbra by mohla byť v prevádzke aj u nás na našom zbernom dvore. Snažíme sa aj touto cestou napredovať a byť súčasťou moderných fungujúcich firiem. Začiatkom mesiaca september sme sa venovali prípravám na dni mesta Žarnovica. Ako vždy sme zabezpečili práce v rámci elektrickej energie rozvádzačmi, elektrocentrály, čistením a odvozu odpadu a taktiež zabezpečovanie vody. Ďakujem za pozornosť.